Gabko, nie švingol mať. Všeobecne demograficky Slovensko stárne a o 10-15 rokov v podstate príde silné ročníky, prídu do dôchodkového veku, hovorí sa im teda Husákové deti zo 70. rokov a o to palčivejší teda bude potom problém, ako a kto sa postará o týchto starších a hlavne nevládnych ľudí. No a práve preto som zavítal do jedného takéhoto zariadenia, do domova dôchodcov a domova sociálnych služieb v Hodruši Hámroch, aby sme sa teda spoločne pozreli, ako to vyzerá v takomto sociálnom zariadení. Takže koho vlastne príjmate, alebo čo všetko musí spĺňať taký váš budúci klient, aby ste ho prijali do vášho zariadenia? Tak podmienkou na prijatie do zariadenia je samozrejme dôchodkový vek. Keďže poskytujeme službu zariadenie pre seniorov, tak klienti, alebo teda prijímatelia sociálnej služby musia teda spĺňať tento dôchodkový vek. Aby sa mohli prijať do zariadenia, je veľmi dôležité, aby vedeli, čo vlastne obnáša ten počiatočný, ako tie počiatočné požiadavky zariadenia. Čiže takže, čo musí spĺňať v podstate okrem dôchodkového veku? Okrem ešte dôchodkového veku musí byť odkázaný na sociálnu službu. To, aby dostal ako rozhodnutie o odkazanosti na sociálnu službu, musí o to požiadať v mieste trvalého bydliska na sociálnom odbore. Takže tam si podá žiadosť o posúdenie odkazanosti na sociálnu službu a vlastne celú posudkovú činnosť vykoná buď obec, alebo mesto, kde tento žiadateľ má trvalý pobyt. A teda, ak oni rozhodnú na základe tých ich informácií, teda, že či je ten človek schopný alebo neschopný sa o seba postarať, dostane do ruky v úvodzovkách nejaký papier a s tým teda príde k vám. Áno, že on dostane potom rozhodnutie o odkazanosti plus posudok o odkazanosti na sociálnu službu a vlastne na základe žiadosti, ktorú máme zverejnenú na stránke obci, potom tieto dokumenty priloží k žiadosti a žiadosť sa zaeviduje do poradovníka čakateľov. Musí byť toto rozhodnutie z toho dôvodu, že vlastne teraz evidujeme žiadateľov cez informačný systém sociálnych služieb Ministerstva práce, sociálnych vecí a rodiny. Takže tam je dôležité, aby ten stupeň odkázanosti spĺňal. Sú tie stupne od stupňa 4 po stupeň 6, aby mohol mať pobytovú formu sociálnej služby. Jasné. No ale teda, keďže to zaevidujete do nejakého centrálneho systému, tak ten klient, budúci klient, môže si vybrať to zariadenie, či ani nie? Áno, každý jeden klient si môže vybrať zariadenie, v ktorom chce byť ubytovaný, umiestnený. A teda vytušil som, že pravdepodobne ho hneď nepríjmete, respektíve nikde ho hneď nepríjmete, že sú teda nejaké čakacie. Sú čakacie doby a ťažko povedať, že kedy sa ten klient dostane na to miesto do zariadenia. Aj my momentálne máme poradovník čakateľov, v ktorom máme 19 ľudí. Keď sa uvoľní to miesto a má sem nastúpiť, potrebuje ešte niečo? Potrebuje lekársku prehliadku ešte? Áno, potrebuje lekársku prehliadku, aby lekár, robí to všeobecný lekár pre dospelých a ten musí vystaviť potvrdenie, že vlastne zdravotný stav nie je kontraindikáciou pre umiestnenie tohoto žiadateľa do domova sociálnych služieb. To je, čo tam môže byť, teda o akých klientov sa vy nedokážete postarať? No, tak my potrebujeme, aby v prvom rade neboli infekční. Pretože prichádzajú do kolektívu a nemôžeme si dovoliť umiestniť človeka, ktorý bude mať nejaké infekčné ochorenie. Takže toto je hlavný dôvod. No ale keď sa prelieči ten človek, keby sa u neho, tak ako môžete ho prijať, hej? Áno.
Lebo som si nevedel predstaviť, že keď teda sa tu staráte vyslovene o nevládnych ľudí a tak ďalej, no tak teraz aká kontraindikácia je, že teda čo vy nedokážete tu. Hej, takže vyslovene sa tam jedná o takéto veci, ktoré by mohli ohroziť tých ďalších klientov, hej, v tom zariadení. Dobre, tak som klient, dostal som sa sem po čakaní, možno ročnom čakaní, som v poriadku teda zdravotne a teda nastúpil som. Čo ma tu čaká, aký režim, alebo inak povedané, čo tu s tými klientmi robíte každý deň? Tak v prvom rade cieľom nášho zariadenia je vytvoriť také domáce prostredie tým ľuďom a poskytnúť im služby na základe ich prianí, na základe ich želaní a čo si prajú, ako chcú prežiť tú jeseň svojho života. A snažíme sa ich motivovať k nejakej činnosti. Máme sociálnu pracovníčku, ktorá sa venuje vlastne tejto zaujímavej činnosti. Zaujímavej činnosti klientov. A snažíme sa spolupracovať so základnou školou obce, s materskou školou obce a robiť také medzigeneračné stretnutia vlastne s týmito našimi klientmi alebo teda prijímateľmi sociálnej služby a zamestnávame ich rôznymi hrami. Niekto by povedal, že veď sú to starí ľudia. Hej, že sa môžete s nimi hrať, alebo čo. Ale tam je to úplne akože také, by som povedala, milé. No. Lebo tým ľuďom ten čas prejde. Nemyslia na tie svoje bôle a na tie svoje starosti, ktoré im vlastne prináša vek. A robia sa s nimi rôzne vedomostné súťaže, alebo aby si proste stále cvičili tú pamäť. Či už pamäť, jemnú motoriku a hrubú motoriku, takže tak sa cvičí s nimi v podstate a pracuje na dennodennej báze. Jasné. No keby som bol teda klient a povedala si teda, že to, čo si oni prajú a ja by som si prial, ja neviem, že chcem tu spievať napríklad, chcem tu mať spevokol, tak ste schopní, ochotní to so mnou ako tu realizovať a vyspevovať tu? Samozrejme, my to bežne robíme. Aha. Realizujeme to, pravda, a vždy, napríklad pri rôznych narodeninových oslavách, meninových oslavách, ktoré tu máme pravidelne, tak vždy si tí klienti zaspievajú spolu s personálom a keď chcú trošku akože niečo iné, tak nám chodí sem súbor senior. Tiež. A plus teda tie detičky, detičky, čo si hovoril. Áno. Že teda. Dobre, no to sú tí, ktorí pravdepodobne môžu a vládzu, ale predpokladám, že tu máte ležiacich v podstate takýchto pacientov, ktorí asi sú na lôžku pripútaní, tak s tými sa... Momentálne nemáme ani jedného takého klienta, aha, ktorý by bol pripútaný úplne na lôžko. A keď aj my sa snažíme ich, poviem to tak laicky, vysádzať a brať medzi tých ostatných klientov, aby nebol sám. Aby nebol sám na tej izbe medzi tými štyrmi stenami a jednoducho, aby bol v tom kolektíve tých ostatných ľudí, áno, seniorov. Jasné. Čiže to sú také tie denné veci a tie, nazvime to, zábavnejšie, no ale keďže vo všeobecnosti samozrejme zo starobou prichádzajú aj choroby a predpokladám, že asi tu nemáte nikoho bez žiadnej choroby, ktorý by nepotreboval laicky podané lekára. Ako toto tu máte zabezpečené? Máte tu nejakú zdravotnú službu alebo chodí sem? Máme zazmluneného lekára, všeobecného lekára pre dospelých, pána doktora Vacvala, ktorý nám chodí do zariadenia, keď je treba. A keď máme takých ľudí, ktorí dokážu prejsť k nemu, tak máme zabezpečené ako prepravu. A sestrička, zdravotná sestra, ktorá je tu od pondelka do piatka, robí ranné služby.
tak tá potom zabezpečuje doprovod toho klienta, alebo teda rodinní príslušníci, ktorí sú ochotní s tým svojim príbuzným ísť, tak potom aj oni si zabezpečujú. Mm-hmm. Jasné. No teda keďže tu máte, práve som sa dozvedel, aj trvalé teda zamestnanú zdravotnú sestru, tak predpokladám, že také tie bežné úkony a prevezy a podávanie medikamentov je tu zabezpečené. Že si to skrátka nemusia sami alebo niekam chodiť vyslovene. Áno. To zabezpečuje zdravotná sestra. Mm-hmm. Jasné. Dobre, koľko, nepovedali sme ešte, koľko ich tu vlastne máte, teda tých klientov, a hneď môžeš teda povedať aj o týchto klientov, koľko sa staráte. Tak kapacita zariadenia je 22 momentálne a máme naplnenú kapacitu zariadenia. Uh-huh. Takže máme tu 22 klientov. 22 klientov sa stará koľko? Aký veľký personál? Zdravotná sestra plus 5 opatrovateľiek. Uh-huh. A ostatný obslužný personál a teda vedenie zariadenia. To je takže kuchyňa, práčovňa, upratovačky. Áno, dokopy je tu 15 zamestnancov. Uh-huh. Dobre, tiež sme ešte teda nepovedali, pod koho patríte v podstate, lebo nie ste súkromné zariadenie. Nie sme súkromné zariadenie, sme rozpočtová organizácia obce, takže zriadovateľom je obec Odruša Hamre. Uh-huh. A bolo to vždy? Takto? Nie. Vlastne zariadenie vzniklo v roku 1992 a vtedy patrilo pod okresný úrad Žarnovica. Uh-huh. A potom vlastne v roku 2002... No, to je nepodstatné, 2002, presný dátum. 2002 prešlo pod vyšší územný celok, Banskú Bystricu. No a teraz fungujeme vlastne pod obcov a ako spolupráca s obcov je veľmi dobrá. Jasne. Dobre, no na peniaze sa radšej nejdem pýtať, lebo tých je všade málo. Predpokladám teda, že aj u vás, a prijali by ste o ďalšie tisíce až 10 000 viac mesačne, určite, keby ste mali do rozpočtu. Ale na druhej strane viem, že lebo aj dosť ma v podstate zaskočil ten malý počet, že len toľko klientov tu máte, ale viem, že na druhej strane sa idete rozširovať, teda že pristavujete. Áno, pristavujeme. Mala by sa nám zvýšiť klientela o 11 klientov. Uh-huh. Vlastne v tej novostavbe budú dvojlôžkové izby a stará časť zariadenia, čo boli dvojlôžkové izby, budú jednolôžkové izby. Uh-huh. Takže mali by sme mať tých 33 klientov od budúceho roka, ale no, nie je to isté, že vlastne kedy do roka by nám mali stavbu odozdať. Takže to znamená, že koncom marca, začiatkom apríla by mala byť tá stavba ukončená. No samozrejme, musí to byť skolaudované, a aby sme mohli začať fungovať, jasne, ako sa povie už. Nasťahovať sa svojich teda, áno, klientov. Tak fajn, tak už len teda mi zostáva vám popriať, aby sa vám darilo, aby ste mali viac samozrejme tých financií. A ja ďakujem za tvoj čas a tento rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne.